Vysielame na Novosport 2. Vítame vás na prvú hru na tom mini basketball tournament. Trochu aj poviem po anglicky, lebo sledujú ma aj nejakí Angličania, tak aby vedeli, čo hovorím. Steal from the other team, 2 body, and Jones gets 2 points. Ďalší steal. On the fast break, he gets blocked by Babyface. Hejko má loptu, zblokovalo Babyface. Pestis nedáva. But he gets the rebound and Pestis gets 2 points. 2 body. Hejko has the ball. And steal from the... Tajno. And block from the home team, and he not get the half-court shot. Jamal má loptu, skúša za 3, bol faulovaný. He goes shoot 3 free throws. First one he missed, ďalší nedal, and the third he's gonna not make it. And rebound goes to the man himself, but he gets the longest steal. 2 dunks, not good, both, and goes out of bounds. Hejko gets the ball out of bounds. Skúša z celého ihriska, skončila prvý polčas. 2-2. Začína sa druhý. Muži tohto týmu nedávajú trojku. Hejko dal ankle breaker, čo spadol, nedal dunk. Ďalší dunk nedáva. And out of bounds, the home team gets the ball. Jamal has the ball. What is he doing? Už hostia majú loptu. A bol zblokovaný Jamalom. Fast break. Babyface gets 2 points. 2 body. Nádherný koš pre Babyho Facea. Great bucket from Babyface. Proste nedávajú spod koša. Jamal prihráva Babyfaceovi, ten skúša za 3, nedáva. Posledných 10 sekúnd, no nie úplne sekúnd, ale tak Clint, akože sekúnd. Do konca zápasu 5-4. Nevieme, kto teraz dal. Videli sme, že Clint dal trojku a teraz Angel dal trojku. Pre tým domácich. Pre domácich dal Angel trojku. Teraz sa snažil dať steal. A Clint dáva ďalšiu trojku. 2 trojky po sebe. Jamal skúša za 3. Jamal za 3 body. Jamal skúsi za 3 body a dal. Teraz Clint skúša za 2, nedal, ale Hejko doskočil a dáva dunk. 10-10. Keď toto skončí, tak ide predĺženie. Jamal skúša, nedáva. Ideme na predĺženie. Skore 10-10. Ideme na predĺženie tejto hry. 5 sekúnd do konca. No nie úplne sekúnda, ale vyzerá to ako minút. Také rýchle minúty. Walt dáva trojku.
prvé body v tomto zápase. Hneď po predĺžení dal trojkou Wout. Clint nedáva, ale ešte si doskočil. Čo spraví? Skúša za 2, nedáva. Airball. Hejko doskočil, dáva dunk. Hejko. 13-12. Ak toto ubránia tí hostia, tak môžu ísť do útoku, dal blok. Ale nevieme, či ti dajú koš. Hej, nedávajú. A domáci vyhrali o 1 bod. 13-12. The final score is 13-12. So, the home team has won and he goes to the semi-finals.